Dnes máme posledný februárový deň, 28.2. Je 9 hodín a to je v tomto prípade čas na rané zhrnutie. Rané zhrnutie tých najdôležitejších udalostí a opäť platí to, že ich nebolo veľa, avšak napriek tomu sme videli veľmi výrazný pohyb trhu, o ktorom si rozhodne musíme povedať. Takže poďme na to. Samozrejme po krátkom upozornení, že to, čo si tu hovoríme, sú veci rizikové. No a skočme rovno na Saxo Trader, kde sme počas noci nevideli v podstate nič dôležité, ani počas večera. Včera rozprával Bernanke, nepovedal nič prekvapujúce, bolo to iba zopakovanie jeho spovede pred parlamentom, respektíve pred kongresom. No a rozprával aj Draghi, ktorý nebol príliš jastrabý, znamená to, že povedal, že ECBčka je tu preto, aby pomáhala a ešte veľmi dlho bude pomáhať. Euro najprv bolo mierne pod tlakom, ale potom začalo rásť. Takže títo dvaja politici nespravili nič podstatné, nepohli trhom do jedného ani do druhého smeru. Napriek tomu sme však videli celkom slušný pohyb, ktorý súvisel práve s tým, aká štruktúra trhu vznikala za posledné hodiny a ako trh sa snaží reagovať na tie udalosti, ktoré sme videli. A to boli najmä talianske voľby, ktoré dopadli zle. Pravdepodobne nová vláda nebude tak skoro k dispozícii. Grillo odmietol rokovanie ako s Berlusconim, tak aj s Berzanim, čo vlastne znamená, že je tu v podstate iba jediná reálna možnosť a to je veľké koalície medzi Berlusconim a Berzanim, čo v podstate Berzani odmietol, tak sme veľmi zvedaví, že ako to pôjde, avšak stále sa zdá, že momentálne trh to vníma ako nie ako úplnú katastrofu, ale ako niečo, čo je riešiteľné. No a poďme sa teda pozrieť na tú reakciu trhu, ktorá bola počas včerajšieho večera. Ja si myslím, že je oveľa lepšie ako na všeobecných grafoch, to uvidíme na konkrétnych grafoch, takže poďme na to. V podstate už ráno sme rozprávali o tom, že táto situácia je veľmi zaujímavá, pretože britská libra je len jedným z tých inštrumentov, ktoré zaznamenali výrazný pohyb. Podobne sme to videli aj na eurodolári, jednoducho pohyb bol veľmi prudký. A to, čo sme včera ráno hovorili, je, že vidíme známky stability. Tá stabilita sa dá interpretovať vždy dvomi spôsobmi. Bude to teda po nejaké dôležité udalosti, bude to ten spôsob, že jednoducho je to nejaká pokračujúca formácia, ako v tomto prípade povedzme zástavka, alebo je to možnosť vytvorenia dna a práve preto sme nabadali k tomu, že je veľmi dôležité, aby obchodníci si uvedomili, že ten pohyb môže ísť oboma smermi, jednoducho pokiaľ neuvidíme prielom nadol, tak môžeme vidieť celkom rýchly squeeze tých krátkych pozícií, ktoré boli a môžeme vidieť odraz dohora. To znamená, že je to veľmi zaujímavá príležitosť buď na vstup do shortov na pokračovanie výpredaja, alebo vstup naopak do obratových pozícií na to, že uvidíme korekciu, ktorá by mohla spôsobiť návrat úrovní späť. A platí to v podstate na všetkých menových pároch, platí to na všetkých akciových indexoch aj na väčšine komodít. Takže takáto bola situácia ráno. No, počas večera sme videli jednoducho to, že všetky tie výpredaje, o ktoré sa trh snažil, tak boli skupované. Či to bola talianská aukcia, ktorá bola v prvom momente vypredaná a vidíme, že to bola úroveň práve 1.3120, ktorá držala asi 6 krát práve eurodolár v postupe nad 1.3120. To znamená, táto silná rezistencia bola pravdepodobne nabitá veľkými offermi, ale vidíme, že každý ten pokles bol skúpený. Videli sme, že rezistencia zatiaľ zdolávala, ale bola veľmi dobrá a čím ďalej, tým bola viac vykupovaná. Vznikal tu trojuholník, jednoducho horná rezistencia, ale videli sme čím ďalej, tým silnejší záujem o nákup. A v podstate včerajšom večernom zhrnutí sme si hovorili o tom, že táto dynamika sa zdá, že nabadá k short squeeze, k prelomeniu na vyššie úrovne, pretože vieme, že to sú stop lossy práve nad týmito objednávkami, ktoré mohli posunúť kurz vyššie. Na eurodolári ho aj posunuli, nie o moc, ale oveľa kratšie pohyb sme videli na ostatných menových pároch. Aj keď na kábli sa to momentálne nezdá, ale predsa len táto úroveň to je vyše 70 bodov, vyše 40 bodov, znamená tento rast a hlavne je otvorený priestor na ďalšie pokračovanie. Jednoducho silný pokles, trendová línia, snaha o vytvorenie dna, prelomenie tej trendovej línie, korekcia naspäť a to je ideálna príležitosť na vstup do dlhej pozícii s veľmi tesným stop lossom a obrovským potenciálom rastu. Tieto pozície boli tesne pred včerajším webinárom, takže nestihol som ísť do trading couchu, ale rozprávali sme o tom, takže verím, že viacero z vás na tom participuje, pretože práve toto vytvorenie je možnosť vytvorenia dna,
ktoré sa dialo, vidíme, niekoľko dní, aj po tých zlých správach po znížení ratingu Veľkej Británie, neschopnosť dosiahnuť nové minima, čo má šancu na veľmi slušný odraz dohora. No a včera práve tá situácia bola veľmi pekná práve na eurojene alebo dolariene. Jednoducho opäť tá istá klasická schéma, neschopnosť preraziť na nižšie úrovne, 4-krát pokus, 4-krát veľmi slušne vykúpený, veľmi prudko vykúpený. Znamená to, že stále sú prítomní bíci, ktorí majú predstavu o tom, že euro-jen by sa mal obchodovať oveľa vyššie, možno nie na úrovni 127, možno nie na úrovni 125, ale úroveň 119 bola pre nich veľmi zaujímavá na nákup a jednoducho opäť trojuholník, ktorého prelomenie znamenalo väčší rast a v tomto prípade je to už rast o viac ako 100 bodov s tým v podstate, že myslím si, že veľmi jednoduchý vstup pri prelomení hore línie toho trojuholníka s tesným stop-lossom a veľkým potenciálom je niečo, čo má šancu na úspech, pretože väčší klaster, silnejší klaster, kde môžeme rásť, je až úroveň okolo 123. Takže eurojen pozitívne a v podstate nie je to nič iné. Žiadne správy, možno padla informácia o tom, že Kuroda bol vyhlásený a teda oznámený oficiálne ako šéf Bank of Japan, avšak vieme, že to už je dávno započítané v trhu, takže žiadna takáto správa nemohla pohnúť trhom. Naopak, jedná sa o tú dynamiku, o tú cestu ľahšieho odporu, jednoducho cesta dole bola zarúbaná a ten ľahší odpor veľmi jednoducho išiel dohora, stop-lossy, tento prudký spike, to sú stop-lossy všetkých tých krátkych pozícií, ktoré predávali na úrovni 120-50 a išli sme hore. Podobne je situácia na dolariene, takže tam vidíme, že sme videli veľmi podobný scenár, včera sme si ukázali, že tá línia je zo včerajška. To, čo však je nepríjemné na dolariene, nevidím objednávky, je to, že o nejakých pár desatín pipu raz nezobrala objednávka do longu, avšak v každom prípade je to niečo, čo sa stáva a uvidíme, čo bude naďalej. Možno uvidíme pokles naspäť k tejto úrovni, čo skoro a práve preto treba sledovať veľmi pozorne túto formáciu, ktorá môže byť potenciálom možno hlavy a ramien a môžeme vidieť opätovný pokles dolarienu do dola, podobne možno aj eurojenu. Vidíme, že tá štruktúra je veľmi podobná, avšak to už bude predmetom nášho live tradingu o 10. hodine a dnes skôr, pretože máme z Nemecka dôležité dáta, takže dnes už o 9. hodine 50. minúte. To, čo je dôležité, je to, že ten pohyb nebol veľký iba na Forexe, na nejakých jenových krosoch, ale videli sme veľmi silný odraz dohora aj na ostatných hlavných inštrumentoch a to boli akcie. Takže poďme na to. Dnes uvidíme z Ameriky viacero dôležitých dát, tie najdôležitejšie je hrubý domáci produkt. Táto aktualizácia môže byť zaujímavá, pretože mala by byť relatívne veľká. To znamená, prvé číslo HDP vyšlo minus 0,1%, ukázalo sa to, že v Amerike bola recesia, alebo je recesia, avšak táto aktualizácia by mala priniesť úroveň plus 0,5%, to znamená oveľa lepšie číslo a tým pádom práve by mal povzbudiť investorov k tomu, že Amerika stále rastie aj napriek tým nepriaznivým okolnostiam, ktoré boli počas 4. kvartálu. To znamená, že môžeme vidieť pozitívnu reakciu. A práve preto to číslo bude dôležité, uvidíme aj ďalšie čísla, či initial claims, alebo Chicago PMI. V každom prípade tie čísla už nie sú tak dôležité. HDP bude pre nás zásadné. Takže to, čo sme my vlastne spravili v amerických akciách, je iba jedno, to znamená objednávka, ktorú sme už dlhšie mali na short na Nasdaq na tejto úrovni 2555. Zatiaľ sa zdá, že to bola veľmi pekná úroveň a je to práve kvôli tomu klastru, ktorý tam momentálne je. Opäť kľúčom sú talianske dlhopisy, to znamená, vidíme tu 10-ročné talianske dlhopisy, ktoré sa odrážajú od svojho dna, pokiaľ budú rásť, budú ťahať za sebou všetko. To znamená, včera aukcia bola pozitívna. Investori zatiaľ majú záujem o Taliansko, tiež Taliansko je v úplne inom postavení ako je Španielsko, pretože väčšina talianskeho dlhu je skupovaná domácimi inštitúciami, domácimi bankami a tie mali záujem o talianske dlhopisy, takže nič veľké sa nestalo, vidíme odraz dohora talianských dlhopisoch, čo znamená aj to, že máme šancu, aby sme naďalej rástli na európskych akciových indexoch a prvým príkladom je práve súčasne EVP a ostatné veci. A práve preto by mal byť pozitívny vplyv aj na eurodolár, pozitívny vplyv aj na britskú libru, pozitívny vplyv aj na možno austrálsky dolár a novozélandský dolár, ktoré zažili silné odrazy po tom veľkom výpredaji a jednoducho pomaly sa dostávame do tých pásiem, ktoré budú aspoň pre meny veľmi, veľmi kľúčové. Poďme sa na ne pozrieť.
Momentálne tu máme eurodolár, kde vidíme, že ten klaster sme prerazili, sme nad ním a otvára sa priestor k rastu až k úrovni 1,3180, to znamená o ďalších 30 bodov dohora. A tu je prvá silná rezistencia, kde vlastne narazíme na viacero objednávok. Toto je prvá silnejšia rezistencia na eurodolári, kde chceme predávať v zmysle toho, že máme tu trendovú líniu, ktorá tu končí, preto je tu rezistencia z jej pohľadu, rezistencia z pohľadu klasterov a tým pádom je to zaujímavá príležitosť na short toho, že situácia v Taliansku nebude taká pokojná, ako možno včera ten short squeeze naznačuje. Podobne sme na tom na britskej libre, kde jednoducho vidíme, že sme sa prelomili trendovú líniu, môžeme rásť, ale prvú rezistenciu máme tu podľa klasterov na úrovni 52,50. Prvá rezistencia, možno výber zisku v tejto oblasti a počkať na nejakú ďalšiu korekciu. Ale to, čo je pre nás dôležité, je, že kábel zaznamenal obrovský výpredaj, zle správne dokázali posunúť kábel nižšie, priestor sa otvára pre veľký nárast. Vidíme point of control práve na tejto úrovni, to znamená, tu sme videli veľké masívne skupovanie kábla všetkých tých, ktorí predávali po znížení ratingu, čo znamená to, že ak prelomíme úroveň 52,20 podľa mňa, otvára sa cesta k veľmi veľkému rastu, až k rastu k úrovni 1,55. To znamená, máme pred sebou možno 300 bodového rastu na kábli a je to niečo, čo rozhodne chceme využiť, pretože ten vstup podľa nás bol veľmi zaujímavý práve na point of control a to je bod, ktorý momentálne bude slúžiť ako veľký support. Takže toľko k nášmu momentálnemu výhľadu, viac o našich pozíciách, o tom, ako situáciu vidíme, ako bytnávky si dávame o 9,50, predtým ako sa pozrieme na čísla z Nemecka, čísla zamestnanosti, ktoré môžu spôsobiť ďalší pohyb na DAXe. No a tým, že dnešný mesiac končí, tak je čas možno zrekapitulovať obchodovanie počas tohto mesiaca. Zatiaľ to vyzerá relatívne pozitívne, trading couchy je plus 6%, takže verím, že to je vec, ktorá bude pokračovať aj do budúcna. Verím, že podobne pozitívny mesiac ste mali, alebo ešte budete mať aj vy počas tohto posledného dňa, predsa len šanca asi bude. No a verím, že práve keď toto je posledný voľný live trading, tak od zajtra sa uvidíme možno pravdepodobne v okleštenejšej zostave, ale verím, že všetci tí, ktorí nás počúvali, tak sme im niečo dali, minimálne náš pohľad na trh, to ako veci vidíme, možno ste sa veľa naučili, ja osobne tiež, presne o tom je trading, keď každý deň sa učiť niečo nové a rozumieť tomu trhu stále viac a viac. To je pointa, ktorá nikdy nebude končiť, vždy bude s nami a verím, že Trimebroker vám v tom bude pomáhať, nielen našim klientom, ale aj tým ostatným. Bohužiaľ, platia veci také, že nič vo svete nie je zadarmo, freelance neexistuje a takisto je to aj s live tréningom, takže od zajtra iba s našimi klientmi. No a ešte dnes teda sa so všetkými vidíme o 9:50, keď budeme rozprávať viac o našom tradingu. Zatiaľ vám prajem príjemný zvyšok dňa.